vítaj pri videonávode ku hre Tipni si. Ako už samotný názov hry napovedá, vašou úlohou v nej bude odhadnúť správnu odpoveď v podobe čísla, či už hmotnosť, výšku alebo dĺžku na otázku, ktorú dostanete. Nachádza sa v nej viac než 1100 otázok, rozdelených celkovo do 6 okruhov. Hra je určená pre 3-6 hráčov od 12 rokov, pričom vám zaberie približne 30 minút. Spoločne si teda hru pripravme. Každý hráč si na začiatok vyberie farbu svojho hráčskeho žetónu. K nemu si vezme tabulku v rovnakej farbe a zmazateľnú fixku. Prerozdelia sa žetóny, zatiaľ 5 modrých pre každého. Ostatné zostanú na boku, aby tvorili bank. Modré žetóny majú hodnotu 1 bodu a žlté 5. Pričom 5 modrých žetónov je možné kedykoľvek zameniť za 1 žltý. Ďalej si nachystáme 6 balíčkov s otázkami rozdelených podľa okruhov. Priebeh hry a jej pravidlá sú veľmi jednoduché. Pri hre dvoch hráčov sa hrajú celkovo 4 kola. Hráč, ktorý začína, si vyberie jednu z kategórií, vytiahne si vrchnú kartu z balíčka a vyberie si ľubovoľnú otázku, na ktorú by chcel odpovedať. Otázku prečíta nahlas. Každý hráč vrátane neho si zapíše typ odpovede na tabuľku. Keď posledný hráč dopíše svoju odpoveď, všetci odkryjú svoje typy. Teraz musí prebehnúť stávka každého hráča. Typnúť možno na odpoveď, o ktorej si myslíš, že je najbližšie pravde. Kľudne to môže byť aj tá tvoja. V každom kole musí každý hráč na niekoho staviť prostredníctvom položenia hráckého žetónu a žetónov modrej alebo žltej farby. Po stavke sa prečíta správna odpoveď a prideľujú sa body. Bodovanie je hotové za malú chvíľku. Kto z hráčov bol svojim typom najbližšie, automaticky si z banku berie 3 modré žetóny. No a každý, kto si na tento typ stavil, získa dvojnásobok svojej stávky. Tí z hráčov, ktorí si stavili na zlú odpoveď, o svoje žetóny prichádzajú. Po krátkom bodovaní je čas na ďalšie kolo hry. Ďalší hráč si teda vyberie opäť svoj okruh, ktorý ale nesmie byť rovnaký ako v predošlom kole. Po poslednom odohratom kole sa zrátajú celkové body a s určením víťaza sa hra končí. A to je v rýchlosti všetko, čo potrebuješ vedieť o Tipni si, aby si sa mohol pri jej hraní s rodinou či priateľmi dobre zabaviť. Podrobnejšie pravidlá nájdeš vo vnútri v príbalovom letáku. Ak by si si hru chcel zobrať so sebou napríklad niekam na cesty, existuje aj jej kompaktnejšia verzia. Ak ťa táto hra zaujala, pozri si aj jej alternatívu Tipni si Slovensko. Nech si už vyberieš ktorúkoľvek z nich, my dúfame, že sa ti hra zapáči, zasmieš sa na niektorých svojich alebo spoluhráčových typoch a snáď budeme mať niekedy príležitosť spoločne si zahrať. We'll be right back.